bude veľký plat. Jej. Traxxas X-Max. Podľa mňa jedno z najlepších aut. Je všestranný, rýchly, veľa vydrží, je veľký a veľkosť strašne klame na kameru. Hej. A jak sú rozumné nápady, aj tie sprosté, tak dneskajší deň je ten najhlúpejší nápad. Za ním. Koľko máme? 53. Viac nie ani To je bohovi. náš rekord. Ťažký život youtubera. 85. To som šiel na pol plynu. To auto sa správa strašne. Čakám ťa. A už pláve. Už teraz, pozri, pláve. A to by mohol dosť ten grip. Grip má, on má mäkké prúženie, to auto. No chod za ním. Aj. 80! Dobre. Najhoršie to, že ja fakt idem na pol plynu ešte len. A nedokážem to zmerať, lebo to auto tak ide všelijak. To bol presne ten skok. Ne. Dobre. Ale ak nezistíme nič viac, minimálne to, že toto auto není na speedrun. Nijak. Šoferuje sa to otrasne nad 70. Teraz skús pridať na rovine. No, tak nič. Toto bude veľký plat. Jej. Končím. Ešte autíčko. To ide. Ideš? Všímieš moji prhlavu. Áno, láska. No, auto ide ako nič. Ten zajačí chvost z tej prhlavy je topka. Už aj predu sú kytičky. Teraz je naspäť doma s našim X-Maxom. Žiadne škody, iba kasňa. No. Zažila už lepšie dni. To je v poriadku. Videli ste sami, že s týmito mekučkými teréňákmi je to trošičku obťažné jazdiť rýchlo, aj keď. Mám tú vôľu v riadení, musíme si to priznať, lebo už niečo pojazdilo to auto
Tento rok určite dostajem generálku. Takže tak. Čaute.